Čím sú špecifické? Sú špecifické čerstvosťou, čiže zakladáme si naozaj na to, aby tie čaje boli čo najčerstvejšie. Niektoré čaje dostávame čerstvo spracované 3 až 4 krát do roka. Čo je zase ďalšie také špecifikum, čo si dovolím tvrdiť, že sme jediní Slováci, alebo som jediný Slovák, ktorý vyrobil vlastný čaj priamo v Japonsku.